Vážení hostia, vážení návštevníci, vážení spoluobčania. Už po 7. rok privítala starostka Záholskej obce Sekule pani Maxianová návštevníkov pri príležitosti otvorenia podujatia Remeselnícke dvory. Medzi hostiami nechýbala ani starostka družobného moravského mestečka Ždánice pani Štafová i riaditeľ úradu práce zo Senice inžinier Kovár. Nevidím ho síce, ale mal by tu byť aj pán starosta z Kútov, speváci z Kútov. Po odovzdaní poverovacích listín cechmajstrom ich zvolenému zástupcovi zverila cechové žezlo. Zastávať starostku po 2 dní, to je úplne ideálne, to človek to sa tak trošku lepší cíti. A ako toto podujatie vzniklo? Hej, to bolo v roku 2002 do 2006, bol taký boom práve v čerpaní fondov na takéto projekty a začínali sme vtedy tuším so 7 alebo 8 dvormi a dneska už je 20. Návštevníci si mohli nielen vyskúšať svoju zručnosť, No, pokouším se udělat náušnice, ale nevím, co z toho vyjde ještě. ale i ochutnať domáce špeciality a zabaviť sa pri dobrej hudbe. До Секуль нас приводя красна загородська природа, вельми пекні сердечні люди. Найлепші Секули. Найлепша дідина. Дома в Секули. Ако наш за дом. розправки. Так стало, že bol to v ten istý deň, keď sme sa dostali do Sekul, boli tu dvore. A možná i vďaka atmosfére remeselných dvorov sa počet obyvateľov Sekul zvýšil. Takže co se týká tohoto keramického dvoru, tak vlastně je to takové dost pestré, protože na začátku při vchodě najdete různé keramické výrobky, které jsou vlastně takové suvenírové a potom postupně, jak jdete dál, tak vlastně narážíte na kruh, kde si každý může zatočit na kruhu. Zdá sa to veľmi ľahké, ale je to v skutočnosti ťažké. A postupně v dáli vidíte občerstvovací takový prostor, kde vedle něho se nachází první privátní Sekulské muzeum. Po prvýkrát mohli zhliadnúť i výstavu nálezov archeológov, ktoré posunuli históriu obce o niekoľko storočí dozadu. Archeologický ústav Akadémie vied v Nitre a Filozofická fakulta Univerzity Komenského v Bratislave začala robiť zisťovacie výskumy a sondáže. Vykopali sme 24 hrobov z doby rímskej, väčšinou ide o urnové hroby, bojovníkov, bohatších žien a pospolitého ľudu germánskeho. Pohrebisko je datované od polovice 1. storočia po Kristovi po rok približne 230-250 po Kristovi. Môžem vám povedať, že je to veľmi veľká vzácnosť pre našu obec, že sa tu našli takéto archeologické nálezy. Obdivujem slovenskú культуру, ľudovú культуру. Те подуяйте, для меня je život dediny. Pro západoslovenskou televizi cymbalová muzika Hradisko ze Ždánic A Milan Janovec.